Toto je 5 AI nástrojov, ktoré by si nemal používať a jedným z nich je Pizza GPT. DeepSeek. Je to dobrý nástroj, ale neodporúča sa používať ho, lebo zle nakladá s tými dátami, ktoré tam zadáš. Rabbit Air One. Od tohto nástroja boli veľké očakávania, hovoril sa, že to bude budúcnosť telefónov, ale zatiaľ sa vôbec nepoužíva a nespĺňa očakávania. Atlas. Prehliadač od firmy OpenAI, ktorý znova neodporúčame používať, lebo pre teba predstavuje bezpečnostné riziko, keďže tie dáta, ktoré prehliadaš, útočníci vedia zmanipulovať, aby sa dostali do zlých rúk. AI detektory plagiátorstva, ktoré používajú napríklad aj univerzity. Tieto nástroje nefungujú, keďže nevedia rozlíšiť, ktorý text bol písaný umelou inteligenciou a ktorý nie. No a bombonik na záver, Pizza GPT. 7 rokov som žil v Taliansku. Taliani namiesto normálneho chatu GPT používali Pizza GPT, lebo tam je slovo pizza, aj keď tento nástroj bol veľmi, veľmi slabý a používal staré modely chatu GPT.